Po Prešove krátka doba, hej, sme tu 2 týždne po pretekoch, už sme tu zas. No, prišli sme do Košíc, ideme sa tu trošku povoziť. Je to veľká konkurencia tým, že ešte aj poľský majstrak. Takže sme medzi veľkými autami s tým našim veteraníkom, ale budeme sa snažiť o čo najlepší výsledok a dúfam, že šťastne do cieľa. Veľmi smolná, veľmi ťažká. Sme si sa v cieli dneska, včera sme nemohli pokračovať, lebo
sme odstúpili, v podstate, bo sme boli von. Dneska nám to išlo celkom fajn. V poslednej rýchlovské v strede sme dostali defekt. Museli sme ho vymeniť, bo to by sme mali veľkú stratu a neviem, či by sme zás došli. Tak sme ho vymenili, mali sme stratu nejaké 4 minúty, čiže sme padli na posledné miesto, ale nejaké body v triede bereme. Tak sme radi, že je to za nami. Ale podstatné je, že sú cieľi a ten výsledok sa...